Ja som vám dal jasný termín, že to dovtedy musíme spolu hýbať. To je všetko. Ďakujem pekne za spoluprácu. Dovidenia. Keď som bola malá, raz som svojho otcina prišla pozrieť do práce a nespoznala som ho. Chlap v obleku, okuliare, stále niečo rieši. Ako keby hovoril jazykom, ktorému som nerozumela. Otcina som skôr poznala ako pohodiaka v teplákoch s vínom v ruke. Tak aký naozaj je? Jeden, tri. Ja tu celý život pracujem dodnes, od skončenia vysokej školy. Hneď som nastúpil do tohto múzea, ktoré sa mi stalo srdcom. Tým pádom som sa slobodne, som prijal funkciu vedúceho oddelenia na Starom zámku, keď som bol aj riaditeľ tu potom, ale vždy som robil, nerobil som riaditeľ, ja som aj archeológ, ja to, že som tak vyvažoval, keď mi bolo zle. Výhoda je tá, že to uspokojuje práca. Preto je strašné, keď niekto ide do roboty s tým, že ja zase musím stať a ísť. No takže to je, no potom vidíš svet, proste tu ti vyplývajú funkcie, musíš reprezentovať. No reprezentuješ v Štiavnici, v Bratislave, ale aj Kyoto napríklad, alebo inde, proste, takže, no ale to je, za tým je práca, samozrejme, že to musíš tam, nemôžeš ísť nepripravený. A bude ti toto chýbať, keď vieš? Nebude mi to chýbať, lebo ja teda ešte mám taký plán, že budem na poschodí, kde je archeologická miestnosť, pracovať ako archeológ, mám certifikát. Ja mám certifikát a pre túto inštitúciu budem zarábať cez výskumy, ktoré múzeum bude fakturovať peniaze, takže budem zarábať peniaze pre každého riaditeľa a jeho účet, teda múzea účet. No to je pracovisko moje, archeologické. Tuto, čo si nebol asi. No a túto pečať, čo som vykopal. To som to ešte nevidela, ukážem. To je bomba, to je pečatidlo typárium zo 14. storočia. To som videla. To je také malé. To je unikátny nález. Tu je Panna Mária s Ježiškom v hornej časti, vidíš? V hornom poli, tu je pozitív, tak tu je to lepšie vidieť. Tu je Madonna s Ježiškom, Panna Mária, ako drží dieťa Ježiša. Dolu kľačí pri oltári mních a tu je položená kalich na oltári. Toto je oltár, tu je kalich a tu má zopäté ruky a modlí sa. A tu je samozrejme negatív toho. A čo tam je napísané? Sigillum, pečať Henricha, to bol buď opát alebo farár. Uh-huh. Nevieme skáde, či bol v Štiavnici, to treba zistiť. A D, a nevieme skáde. Práve to nevedia ešte archivári rozlúštiť. A toto je na čo? Na to sa pracuje. No to má zavesenie. Joj. Že to bolo ako razítko. Aha. Čo majú kufríku, firemné razítko, uh-huh. Tak to má, že on mal, tomu kráľ dovolil. To mal povolenie. On to mohol listiny, čo to bolo na pečatenie listín. Do voskov, vieš, čo bývalo súčasťou. Uh-huh. Tu sme v miestnosti, kde teda v izbe, ktorá vždy slúžila pre mňa ako miesto, kde som písal rôzne štúdie. Tu som, dá sa povedať, získal aj to, čo som získal. A po odbornej stránke tie tituly a ocenenia, dá sa povedať, tu som to nadobudol preto, lebo som mal zázemie, dobré rodinné zázemie, manželku, Alenka má v tomto podporovala. Máš nejakú jamku? Tvoje, čo to máš od nervozity? Ja od staroby, Jožka. Nikdy nebráň. Nikdy nebráň svojmu manželovi vo svojich koničkoch. Nikdy. Muž nesmie byť zviazaný tým manželstvom.
musí sa samozrejme zodpovedne stavať k tomu, ale nesmieš ho uväzniť. Určite ho nesmieš uväzniť v tom, až to bude nešťastný. Že keď si ho žena bude len nechať pre seba? Keď si ako ho pre seba. Ako len pre seba, hej. To proste znamená, že muž potrebuje mať trošku voľnosti. Určite trošku voľnosti. A on sám to spie. Ucko, vidíš. Betka, tu som strávil veľa rokov na Starom meste. Keď to sčítam, vyše 40 rokov tu kopem, takže tu som prežil pracovne veľa rokov v teréne. A to ma nedatáča. Tu si začal? A prvá sonda bola tu, kde stojíme. Tu? Tu bola prvá sonda číslo 1 roku 1981, taká úzka sonda, kde sa mi podarilo zachytiť okraj tohto Muriva napríklad. Uh-huh. No a potom, ako sme, tu je problém rôzne metódy, ktoré sa používajú v archeológii. No, máme nástroje, to sú základné, dodnes aktuálne nástroje archeológa, aj keď už máme rôzne pomôcky. Ale škrabka a metrička, tu vidíme, tu je dôkaz tej požiarovej vrsty. To sú uhlíky, to je syn dôkaz požiaru silného. A tu boli zaujímavé nálezy. Tu sa napríklad našli banické želieska a tu vidíme, aha, ten profil tiež. A tu požiarová vrstva, dokonca čerep, čo chlapci, brigádnici moji čerep nechali. Pamätáš si, ako si ma sem brával? Som bola malinká. občas som vás zobral na výlet sem. To bola moja povinnosť. Áno, ale ja som niečo našla. Pamätáš si, čo som našla? Nie. Nie? Ja som našla takú mincu. Ja. A neviem teraz, že či to bolo, že si mi to tam hodil, aby som to našla, alebo som to tam naozaj našla. To nie, to zase... Ja som bola taká šťastná, lebo to bolo nejaký dom baníka to bolo, keď si vtedy akurát riešil. Aha, a ja som tam prišla a ja si pamätala, že som, mám mincu a som ti došla ukázať. A nemrzí ťa, že si neštudovala aj archeológiu? Či ma nemrzí? No, že či ťa to, ale nikto z nás nešiel tým tvojim... Dievčatá to majú ťažšie, ženy teda, už potom, archeologičky, vzhľadom aj na rodiny. Čo poznám, tak samozrejme, že sú aj úspešné, ale mnohé vyštudujú a nevenujú sa archeológii, takže keď ti mám odpovedať na túto otázku, tak som rád, že si nešla študovať archeológiu, lebo kto vie, ako by to po svadbe dopadlo. Máš metličku? Máš. Stále. To je metlička mojich rodičov. To je metlička z roku 1968. 1968? Asi. Pozor, hovienko. Však tvoji starší súrodenci, keď boli mali, tak boli doma s mamkou. A v lete júl, august som tu kopal. Áno. A keď už začali chodiť do školy, tak som si týždeň som si spravil ja. Dovolenku som si zobral aj počas toho leta, alebo som skrátil, že som už nekopal 2 mesiace, ale už len júl napríklad, ako aj teraz to robím, pretože jednak teda aj rodina potrebuje svoj čas. Takže, dobre, ideme, ukážem, teraz si pozrieme to, čo sme nedávno odkryli a konzervovali veľmi peknú bránku. Vždy som vnímala to ako ockovú prácu, že proste to tak musí byť. To veľmi dobré ocko vie, že ťažšie som ja brala tým, že chodil pravidelne do Nemiec. No ale ja som ti hovoril, že do tých Nemiec som nechodil sám. Jednak však jasné, že tam ešte rodičia, potom už sa to papa zomrel, mama zomrela, Jolka bola sama. No a potom ešte tam tie nehnuteľnosti okolo, živých bytostí, Linohrad. Dobre, ale ja som to tak vždy vnímala, že to je pred nami. Nie. Tak
Bedami, ako? Ako rodinou. Že dávam prednosť hodianským Nemcám pred Štiavnicou. No, ja mám tiež taký pocit niekedy, ja mala som taký pocit. A nie som asi jediná, čo mala taký pocit. Hej, vieš? Ale deti to tak vnímali. V mojom srdci to tak nebolo. Alžbetka, toto nie je dobrá sekvencia. Lebo je, nie, tam si sa vrátila. To v hornej Vinici budeme, to bude krajšie. Tu bola búrka a poškodila Vinič. Pekne. Ani zloza, ani na voz. No tak keď nestrihá, tak si doberá Vinič. Pošli ho sa. Toto je vinica z roku 1981, ktorú som ešte otec, mama pomáhali, ale cigáni sebe chlebsky to obracali, zakladali, ručne sa to robilo. Čo máš v ústach? Ukáž. Pes Filipes. Dáme si plášte, teraz si dáme plášte. Tebe som kúpil nový, to máš. Ty si môj nasledovník. Toto je ešte môj otec. Túto kaď zaobstará, dubovú. Peter! Sú tu tri generácie, Alžbetka. Natáčaš, tri generácie, vieš o tom? No, a toto je pivnica našich predkov, tu mal môj ujo, báči Mišo Labuda, otcov brat, stredný, ktorý, lebo môj otec bol starší, ten dostal polie a vinice a oni dostali tiež vinice, ale dostal báči Mišo aj túto starú pivnicu Štefan Kováčkin 1798. No a dodnes to máme my. Teraz to od mojich sesternic kúpil môj synovec Marek Labuda. Takže zostane táto pivnica hlboká, stará, kvalitná už v našom susedstve. No. Podarilo sa. Na vaše zdravie, ja len trošku. Tak mi povedz si takú nejakú... Recept na šťastný život. V tom manželstve teda. No, toto rešpektovanie. Rešpektovanie si jeden druhého. No a potom... Tie deti, tie, keď prídu do rodiny, tak to sú tým najvážnejším spojivom, tým putom tých dvoch, ktorí začali ako sami dvaja. No a potom ozaj, že žiadne tiché domácnosti, to je najhoršia tiež, alebo to je jedna z ciest rozpadu aj manželstie. Komunikácia. Radšej si to vykričať. Komunikácia a z začiatku tiež u nás nebola tá komunikácia. Nebola. Ty si sa tiež uzavral do seba. No lebo ja som zase, keď už takto sa spovedáme, tak bál som sa tvojich výčitiek, zvýšeného hlasu. A nechce počúvať a zase povedme si to na rovinu. Ale čo nám pomáhalo, keď sa pýtaš napríklad, že čo nám, že prečo sme šťastní? Šťastní sme preto, že sme sa naučili spolužiť. Hermafrodit. Thank you.
ma ja. No, Jan.